sme sa rozhodovali medzi dvomi staviteľmi. Vybrali sme si preto 3M dom, lebo to bolo viacej, som povedal, plusov, ktoré nám vyhovovali. Jednak to, že sme si mohli niektoré profesie z tých dodávok vybrať separé. Takže to bol jeden z dôvodov, lebo niektoré technológie sme si robili s inými dodávateľmi. A jednak to, že mali skúsenosti, že tí maďarskí kolegovia, ktorí to stávali, už mali za sebou asi 10-ročnú skúsenosť. Prešli sme sa po množstvo domov, aj 3M domov postavených a rozprávali sme sa s ľudí, ktorí tam žijú, to vrelo odporúčame. A jednak tá rýchlosť výstavby bola... Tá bola asi dominantná aj. Tak. Chceli sme si postaviť, hlavne kvôli aj deťom, aj kvôli sebe, byt na pozemku. Otvorím terasu a som vonku. Som na tráve, som na terase, sedím, kávička. Ten proces panelákový, aj vybehnúť von a proces z domu a vybehnúť von diametrálne rozdielny. A samozrejme lepší. Je to bungalov, obytná plocha 127 m2. Z hľadiska ročných nákladov, lebo tam treba hovoriť o ročných nákladoch, tak sa hýbeme na úrovni 1700 eur. Fakt tá spolupráca ako za mňa bola veľmi príjemná. Bola to pekná skúsenosť, ale jednak ten proces je strašne rýchly, takže na to treba, aby sa človek pripravil. A každá spolupráca má svoje plusy, minusy, ako vždycky a všade to treba byť pripravené. Nič není ružové, ako moje tričko, ale je to fajn. Môžem odporúčiť 3M dom aj ďalším staviteľom budúcim. Chceli sme postaviť preto rýchlo, lebo vieme, že tak ako manželstvo obrusujú všelijaké veci, tak aj stavba obrusuje manželstvo a veľa stavieb alebo veľa manželstiev neprežilo stavby. My sme prežili. Áno.